Na ostatnom mestskom zastupiteľstve poslanecký klub Siete predložil alternatívu k plánu vedenia mesta vybudovať kúpalisko s celoročným využitím, kde sme predstavili náš plán za predpokladanú investíciu vybudovať novú krytú mestskú plaváreň na najväčšom sídlisku v Nitre, na Klokočine, a súčasne zrekonštruovať existujúce kúpalisko a mestskú plaváreň. Poslanecký klub Siete v Nitre spolu s našimi členmi nadobudol dojem, že mesto nemá nejakú ucelenú koncepciu rozvoja, tak sme iniciovali celomestskú debatu za účasti vedenia mesta aj poslaneckých klubov o tom, ako by sa mala Nitra v najbližšom období rozvíjať. Nitru trápia asi tie isté problémy, ktoré väčšinu miest, a to je základná infraštruktúra, stav chodníkov, stav ciest, údržba zelene, ale máme pocit, že Nitra si zaslúži trochu viac, a preto sa snažíme prinášať aj nejaké témy, ako by mala Nitra vyzerať o 5 rokov, o 10 rokov, aby bola lepším miestom pre život. Myslím, že u obyvateľov sa to stretáva s veľmi pozitívnymi reakciami a u poslancov je to niekedy trochu zviazané so stranickou disciplínou a spoločnú reč nachádzame, ale trochu pomalšie, než sme si mysleli. Ale som optimista.